Najnovšie správy sú pripravené. Vitajte. Najprv sa pozrieme na stránku COVID-19. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 8432 ľudí, z nich u 95 sa potvrdili pozitívne výsledky. V nemocniciach je momentálne s diagnózou korona 545 pacientov, 41 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a bohužiaľ za posledný deň dvaja zomreli. Epidemiológ Predrag Kon vyhlásil, že situácia je v Srbsku ešte nestabilná, populácia je stále veľmi citlivá a vírus aj naďalej koluje. Situácia je síce lepšia než počas letných mesiacov, ale nie je pravdepodobné, že by sa percento nákazlivosti znížilo na minimum. Keď ide o začiatok školského roka, krízový štáb je toho názoru, že vírus sa môže objaviť aj v školách, lebo nepozná hranice a nedá sa zastaviť. Najviac ich znepokojuje správanie sa stredoškolákov, ktorí vraj v početných prípadoch nerešpektujú nosenie ochranných rúšok. Prezident Aleksandar Vučić a srbská delegácia sú od dnes na návšteve v Spojených štátoch amerických, kde sa zúčastnia na rokovaniach o hospodárskej spolupráci Belehradu a Prištiny, ktoré organizuje americká strana. Predsednička našej vlády Anna Brnabičová neočakáva vo Washingtone ani ľahké rozhovory, ale ani ultimátum. Zopakovala, že sa v Bielom dome bude hovoriť o ekonomických témach, no nie je vylúčené, že sa dotknú aj politických otázok. Rozhovory o jednotlivých projektoch sú v záujme, rovnako ako aj v záujme druhej strany. Srbská delegácia je ochotná rokovať o kompromisoch, ale nemá záujem o vzájomné uznanie, lebo Srbsko nepotrebuje uznanie od Prištiny. Naša delegácia je pripravená rokovať aj o osobitných projektoch, akými sú letecká linka Belehrad-Priština a normalizácia cestnej a železničnej dopravy. Vo februári 2018 otriasla Slovenskom správa o vražde novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice. V októbri 2019 prokurátor Úradu špeciálnej prokuratúry v Pezinku podal na špecializovaný trestný súd v Pezinku obžalobu na obvinených Mariána Kočnera a ďalšie tri osoby, ktorí putovali do väzby. Dnes podnikateľa Mariána Kočnera, obžalovaného z objednávky vraždy, ako aj obvinenú Alenu Zuzovú, súd oslobodil. Za vinného uznal Tomáša Saba, ktorý je okrem vraždy Kuciaka vinný aj z vraždy podnikateľa Petra Molnára ešte z roku 2016. Za tieto skutky mu súd udelil trest 25 rokov väzenia. Verdikt súdu ešte nie je právoplatný. Podľa verdiktu súdu neexistovalo na uznanie viny Mariána Kočnera a Aleny Zuzovej dostatok dôkazov. Existencia samotného motívu na preukázanie viny nestačí, povedala predsednička Senátu Ružena Sabová. Vráťme sa do Srbska. Na jeseň je zabezpečené dostatočné množstvo liekov, ktorými sa lieči COVID. Aj sezóna chrípka, vyhlásila riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Saňa Radojevičová-Škodričová. Fond sa zodpovedne pripravuje na blížiacu sa jeseň, kedy sa očakáva nárast pacientov a je v každodennom kontakte s farmaceutickými firmami aj dodávateľmi. Podľa slov Škodričovej, Republikový fond sleduje aj protokoly v liečbe korony, ktoré predpisujú odborníci. Na základe toho sa objednávajú najmä tri kľúčové lieky. Čo sa týka chrípky, zabezpečené sú očkovacie látky a lieky a tiež vitamíny vo väčších množstvách. Fond sa tohto roku zaviazal, že pomôže lekárňam a bude sledovať stavy na skladoch, aby nedošlo k neželaným situáciám. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič navštívil dnes ráno základnú školu Božko Palkovlevič Pinky a všetkým prvákom odovzdal učebnice a potrebné základné školské pomôcky, ktoré prváci dostali zdarma. Do tejto staropazovskej základnej školy sa tohto roku zapísalo do prvého ročníka 112 žiakov. Obec Stará Pazova však zabezpečila bezplatné darčeky pre prvákov v celom okrese. Staropazovský Červený kríž v spolupráci s políciou Stará Pazova počas tohto týždňa realizujú akciu s názvom Bezpečnosť detí v doprave. V rámci akcie policajti na vysokofrekventovaných prechodoch pre chodcov pri základných školách vo Vojke, Nových Bánovciach, Golubinciach a pred základnou školou Pinky v Starej Pazove riadia dopravu a usmerňujú prvákov, aby vedeli bezpečne prejsť cez cestu. Mladí dobrovoľníci rozdávajú deťom letáky so základnými informáciami a takúto pomoc na ceste do školy môžu žiaci využiť ešte zajtra.
Posledné dva dni sa po sociálnych sieťach náhle začala šíriť správa jednej matky, ktorá je členkou výber skupiny triedy, do ktorej chodí jej dcéra, a napísala, že deti mali nepríjemnú situáciu, keď išli zo školy domov. V správe sa uvádza, že pri bývalom sklade Šovľansky bolo zaparkované tmavomodré vozidlo značky BMW Jeep s indijskou poznávacou značkou, v ktorom sedeli dvaja neznámi muži vo veku okolo 45 až 50 rokov, ktorí vraj žiačkám ponúkli, že ich zvezú domov. Deti sa zľakli a začali utekať. V tom čase spomínaná matka prechádzala okolo svojim autom, deti k nej nastúpili a celý prípad nahlásila polícii. Táto správa sa rýchlo začala šíriť po sociálnych sieťach a vyvolávala poburujúce komentáre. RTV Stará Pazova sa priamo zo strany polície dozvedá, že policajti skontrolovali nahlásené vozidlo a identifikovali dvojicu mužov a skonštatovali, že k žiadnemu neprimeranému správaniu zo strany mužov nedošlo. Podľa polície jeden z mužov len rukou gestikuloval smerom k deťom, aby rýchlo prešli cez cestu. Pri neskoršom vyšetrovaní to potvrdila aj jedna zo žiačok. Toto nedorozumenie bohužiaľ viedlo až k tomu, že sa správa medzi občanmi začala šíriť ako pokus o únos. Polícia trvá na tom, že išlo o nedorozumenie a muži nie sú nebezpeční. Sremac z Vojky a Radničky z Novej Pazovy odohrali včera futbalový zápas, ktorý skončil remízou 1-1 v obecnom derby, ktoré sa odohralo v rámci 4. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh. V ostatných zápasoch Podunavac z Belegiša prehral s borcom zo Šajkašu 0-2 a Jadran s rovnakým výsledkom prehral v Erdevíku zo Slogov. V ďalšom kole v sobotu Radničky bude na svojom teréne hostiť mužstvo Podrine z Mačvanskej Mitrovice a v nedeľu Sremac bude opäť hrať v obecnom derby, tento raz s Golubinčanmi z mužstva Jadran, a Podunavac z Belegiša si zahrá s Jugovičom z Kače. Piatok jasný, slnečný, bez oblakov. Teplomer bude ukazovať od 12 do 26 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. A na záver sa pozrieme, kto má dôvod na meninovú oslavu. Dnes je to Otokar, zajtra Rozália a Ráchel. Všetko najlepšie. Oslávenci dali bodku za správami. Majte sa pekne.